Dobrý deň. V dnešnom videu si ukážeme, ako sa registrujú kliniky. Poprvé si zvolíme registráciu špecialistu. Otvorí sa nám stránka, kde si môžeme prečítať o výhodách a možnostiach, ktoré nám ponúka naša registrácia, ako aj cenník a základné informácie. V prípade, že sa neviete rozhodnúť, môžete nám napísať a my vás budeme radi kontaktovať. Registrácia je možná v dvoch typoch účtu. Je to registrácia lekár a odborníci, alebo si môžete otvoriť účet ako klinika. Pre kliniky sa vyberá účet klinika. Účet klinika opäť pozostáva z mailu. A opäť sa zadá heslo. Ďalej sa uvedie vaše telefónne číslo, váš názov kliniky a meno kontaktnej osoby. Ďalej sa zadávajú faktúračné údaje firmy, čiže IČO, DIČ, voliteľné IČ, DPH a pridá sa adresa, ktorá potom bude na faktúre. Ďalej sa vyberá kraj. Adresa prevádzky sa zadáva ako adresa pracoviska v prípade, že sa nezhoduje s faktúračnými údajmi. Toto pole sa vie upraviť aj v správe vášho profilu, takže ho pri registrácii zadávať nemusíte. Dôležitým krokom je dostupnosť na portáloch, kedy si môžete zvoliť profily, na ktorých budete mať stránku. Tieto informácie je taktiež možné následne doplniť v správe profilu. Zvolením pokračovať sa dostaneme na druhý krok, kde sa vyberá zameranie. To znamená, volia sa zákroky, ktoré vaša klinika poskytuje. Voliť si ich môžete pomocou jednotlivých krokov alebo pomocou tlačidla vybrať a označiť všetko. Dodatočné zákroky, ktoré poskytujete, sa volia v týchto poliach. S tlačením pokračovať prebehne súhrn a po zaškrtnutí súhlasu môžete dokončiť registráciu. Dokončením registrácie musíte overiť vašu e-mailovú adresu. Overenie e-mailovej adresy sa vykoná kliknutím na tento link. Môžete sa prihlásiť,